Vážení diváci, dobrý deň. Vítejte v prvom novembrovom vysielaní, keď už môžeme očakávať aj sichravejšie počasie a budeme si spomínať, že sme naozaj celý október mali opravdovú slnečnú jeseň. Keď ide o udalosti z nášho prostredia, tak za nami je 53. ročník divadelného Vavrínu, avšak kto je víťazom a aké sa komu dostali odmeny, o tom bude slov až na budúci týždeň. Tentokrát prinášame zábery z prvej polovice prehliadky, čiže budeme hovoriť o štyroch súťažných predstaveniach. V Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny podpísali s učiteľmi zmluvy o realizácii hodín slovenského jazyka s prvkami národnej kultúry, ktoré finančne podporuje Národnostná rada. Z ostatných udalostí začala sa polievačka na bažanty a my sme s kamerou boli pri bažantnici, kde sme sa dozvedeli trochu viac o ich chove. V relácii pokračujeme aj s rubrikou Zoomery. Tentokrát témou bude šport a aj dnes môžete sledovať náboženskú rubriku Hrad prepevný. 31. októbra pre všetkých evanjelikov je deň pamiatky reformácie a to je aj téma dnešnej rubriky. Želáme vám nerušené sledovanie celého vysielania. Úvodom vysielania poďme do Nového Sadu, lebo v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny podpísali s učiteľmi zmluvy o realizácii hodín slovenského jazyka s prvkami národnej kultúry, ktoré finančne podporuje Národnostná rada. Podpisovanie prebiehalo vo štvrtok. Za prítomnosti predsedničky Národnostnej rady Dušanky Petrákovej a koordinátorky výboru pre vzdelávanie Svetlany Zolňanovej, vychovávateľky, učiteľky a profesorky slovenského jazyka podpísali zmluvy a poďakovali sa za podporu, ktorú Národnostná rada každoročne poskytuje. Národnostná rada aj týmto spôsobom podporuje vyučovanie slovenčine, keďže ide o vyučovanie slovenčine v materinskej škole, ako aj škola, kde sa nevyučuje na slovenskom jazyku, kde sa vlastne prednáša slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry, ako aj v stredných školách. Jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli na takýto spôsob vplývať aj umožňovať deťom, aby sa učili slovenský jazyk, je aj tým, že už ostatných pár rokov sme videli, že klesá číslo detí, ktoré sa zapisujú do slovenských tried, takže dúfame, že na takýto spôsob budeme mať viacej žiakov, ktorí budú sa učiť na slovenskom jazyku. Aký je záujem žiakov o slovenský jazyk a ako ich motivujete, aby sa vám v čom väčšom počte zapisovali na slovenčinu? Myslím si, že žiaci majú záujem o slovenčinu a snažíme sa prispôsobovať im nejaké aktuálne záujmy, to, čo ich najviac baví v tejto súčasnej dobe. Čiže mimo hodín slovenčiny, regulárnych hodín. Snažíme sa uskutočňovať všelijaké odbočky, ako čo je divadelná odbočka, recitačná odbočka, literárna odbočka, tanečná odbočka, hudobná odbočka a tomu podobné. Vyučovanie slovenčiny na stredných školách zateraz je iba v Kovačickom gymnáziu a v troch stredných školách v Starej Pazove. Keď by záujem o tento predmet bol väčší, stredoškoláci, ktorí plánujú študovať na Slovensku, by vo svojom vysvedčení mali aj dôkaz o znalosti slovenského jazyka. Treba sa iba ohlásiť do Národnostnej rady a táto strešná inštitúcia Slovákov aj ďalej bude finančne podporovať záujem o svoju materinskú reč. Stará Pazova znovu žila divadelným životom, lebo od minulého piatku do soboty 4. novembra tu prebiehal divadelný Vavrín, prehliadka slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby. V dnešnom vysielaní pozrieme si, ako ubehla časť prehliadky a trochu viac uvedieme záberov a rozhovory s účastníkmi tejto prehliadky, ktorí hrali v štyroch súťažných predstaveniach. V
prvý súťažný večer na 53. divadelnom Vavríne vystúpili členovia Ochotníckeho divadla Janka Čemana z Pivnice, ktorí predviedli predstavenie Sedem svedkov podľa predlohy Petra Karvaša v réžii Cyrila Páriša Bodočana. Režisér, ktorý je vyštudovaný herec zo Slovenska, prvýkrát spolupracoval s týmto súborom a pre zdravotné príčiny jedného z hlavných hercov na prehliadku pricestoval znovu z Veľkého Krtíša, aby stvárnil postavu mladšieho vyšetrovateľa. Hovorí, že sa mu s Pivničanmi, ktorí si sami zvolili predlohu, dobre spolupracovalo. Nemáme dopatrané, že akým spôsobom sa Peter Karvaš dopracoval k príbehu. Ale príbeh, námet je podľa skutočnej udalosti. V New Yorku asi niekedy v 30. rokoch sa stala takáto vražda. A bola to, ak sa správne, Kitty Genovese. A samozrejme troštičku si to Peter Karvaš pomenil, ale paradoxne v tom najhrubšom komunizme dostal nejakým spôsobom túto informáciu z Ameriky. No, paradox. A vy ste to dali na javisko? Áno, pokúsili sme sa. Dej sa odohráva na jednej ulici, kde vrah zabíja ženu a zo siedmých svedkov počas vyšetrovania na polícii každý to interpretuje na svoj spôsob. Hercom večera sa podľa poroty obecenstva stal Boris Merník. Ja som tam tretí svedek, ja som tam nie svedek, ja som tam náhodný len prechodca. Možno áno ako svedek, ale som to hral, že som nie svedek, ani nechcem byť svedek. Nechcem mať s tým nič. Aký je ten človek, ktorého vy hráte? Bojí sa, nebojí sa, alebo chce povedať pravdu polícii? Myslím si, že to je človek taký, že ktorý sa nebojí. A nebojí sa preto, že má, čo je v dneskajšej dobe dosť často, má niekoho za sebou, ktorý je ponad aj tou políciou. Mm-hmm. Tak. Asi, že taký. Taký. Nemusí byť ani veľce silný, ani veľce bicepsový, a vlastne je silný. Taká je postava, ktorú ste stvárnili. Hercom večera ste sa stali. Ako zažívate toto, keď vás porota obecenstva odmení? No pekne, už som zvyknutý v Pazove byť hercom večera, takže... V nedeľu mali diváci možnosť pozrieť si dve predstavenia. Ako prvý vystúpil kolektív kreatívnych amatérov Kokram z Kovačice s predlohou Mamo na duše autorky Kataríny Mišíkovej-Hitzingerovej a réžiu mal na starosti Michal Bíreš. Chceli sme robiť nejakú komédiu, tak som oslovil Katku, či nemá nejaké texty na návrh, že by sme niečo si vybrali. No medzi tými textami, čo mi navrhla, bol aj tento jej, tak som sa razom prichytil na to, keď som ho prečítal a dali sme sa do toho. Pekná herecká posádka. No áno, máme rozličité ročníky. Najstarší je 64. ročník, najmladšia má dúfam 13 rokov, takže ide im to. Robíme na tom, že by sme pritiahli čím viac mladších do divadla, lebo bolo to pár rokov zánik toho v Kovačici a teraz veľa sme dostali s týmito seminárami, čo boli Kovačici, tak mladí sa pritiahli k tomu, takže dúfam, že tu bude všetko viac a viac. Je to čierna komédia, hra so životom a so smrťou. O túžbe získať bohatstvo za každú cenu, o ľudských slabostiach a tragikomických príbehoch, ktorá mala svoju premiéru v rámci prehliadky. Bol to Bírešov režijný debut a z 9 hercov až 7 si poprvýkrát zahrali poprvýkrát. Medzi nimi aj 14-ročný Matej Hrk, ktorý stvárnil postavu hrobára a získal ocenenie Herec večera. Zistil som to pred 5 sekundami. Je to super pocit, som veľmi šťastný, oplatilo sa usilovnosť, tvrdá práca, ktorú som vložil do tohto divadla, takže je to skvelý pocit. Povedalo by sa, že ti tá rola sadla. Tak. Áno, sadla mi, páčilo sa mi, to bolo to zaujímavé a to je na konci aj všetko, čo... To je na konci vlastne to najdôležitejšie. Bolo mi smiešne pár razy, keď som čítal, zabávalo ma to. Aj na skúškach bolo zaujímavé to čítať, takže pochvaľujem normálne Katku Mišíkovú-Hitzingerovú, ktorá napísala text, aj Michala Bíreša, ktorý ho zrežíroval. Takže. Aký by bol nejaký odkaz predstavenia, čo by si ty povedal? By som, že
Hrobár Jožo vás pozdravuje. Slovenský kultúrno-osvetový spolok Detvan a kultúrne centrum State of Art z Vojlovice Pančeva prišli s pohybovou inscenáciou Zavraždili sme mamu takmer v réžii Alisy Oravcovej, ktorá je aj autorka predlohy, dramaturgička, scenografka, choreografka a stala sa aj herečkou večera. Stvárňuje postavu matky zeme, ktorú človek ničí. Predstavenie Zavraždili sme mamu takmer vzniklo v roku 2021 ako téma mojej diplomovej práce na Inštitútu pre umelecký tanec pod mentorstvom profesorky Diany Miloševič. A potom sme sa rozhodli, aby sme mohli toto predstavenie zdokonaliť a hrať ho ďalej, lebo ide o veľmi dôležitú tému, ktorá sa týka našej planéty Zem aj nášho všeobecného prežitia na nej. Hlavná téma predstavenia je vzťah medzi človekom aj matkou Zem. Človek je v tomto predstavení predstavený ako podnikateľ a taktiež som chcela ožiť aj ostatné elementy Zeme a predstavujem ich ako živé bytosti, ktoré bojujú proti človeku a priemyslu. Aj taktiež postavujem otázku, či ho matka Zem stiahne z trónu technickej revolúcie, alebo je matka, ako aj každá matka, súcitná a snaží sa svoje najhoršie dieťa vrátiť na správnu cestu. Či je možné v človeku zobudiť vedomie a svedomie? Len keď sa človek zobudí z materiálneho sveta, tedy uvidí, aký je zázračný súlad života na planéte Zem. Celý príbeh odrodenia nového života. Cez ničenie prírody a samých seba po ťažký návrat človeka k prírode jasne sa dá prečítať cez trefnú scenografiu, kostýmy a tanec. V súbore hrá aj Martin Marek. Páči sa mi, že sme spravili niečo, čo je také ekologicky vážne, že môžeme ukázať ľuďom, že ako to oni čo robia, týka sa Zemi a že ak budú merkovať viacej, že môžu pomohnúť, aby sme my aj toto trochu, čo ostalo, zachovali, pretože budete vidieť naše predstavenie asi za 10, 15, 20 rokov nebudeme mať taký život, aký čo máme dneska. Všetko, čo budete vidieť v našom predstavení, sa môže stať aj nám a sa stáva a možno sa to nevidí tu u nás v Srbsku, ale že v iných krajoch sveta to sa stáva všetko, takže my si musíme byť ekologicky svesní všetkého toho, a ako sa vládame. Vojlovický súbor oslovil každého diváka a všetkým nastolil otázku našej existencie. Smie sa ťa netýkať. Predstavenie otvorilo mnohé otázky o ekológii, o ktorých bolo slovo aj na rozhovoroch, ktorí sa zúčastňujú aj diváci. V tretí súťažný večer 53. Vavrínu vystúpilo Slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy s predstavením Kováči Miloša Nikoliča, o ktoré sa režíne postaral Alexander Bako. Kováči nám povedali, že si každý kuje svoje šťastie, ale život sa zase s nami často pohrá, lebo pri ich stretnutí až po mnohých rokoch pochopili, že nie je všetko tak, ako si mysleli. Za herca večera bol vyhlásený Zdenko Kožík, ktorý stvárňuje postavu Rusa. Ja som vďačný porote obecenstva, lebo si myslím, že predsa tu bol Janko Šarkezi a Marina aj Igor Piskula, ktorí majú ďaleko viacej textu aj ďaleko väčšiu prácu odrobili na celom predstavení. Ale asi sa dnes večer porote zapáčilo to, čo som ja robil, takže som vďačný samozrejme. Som prešťastný, že sme mali plné obecenstvo, že bolo vyše 100 divákov. Toto je malá scéna. Takže zvyčajne 80 stoličiek a teraz bolo to málo. Takže to je také pozitívum. Mali sme taký dobrý dôvod, aby sme dobre hrali a dobre sa nám hralo. Dobrý pocit mám z toho, dobrá energia bola dnes večer. Aj režisér Alexander Bako bol spokojný s hrou. Toto nám je už 17. predstavenie, ako divadelný Vavrín vždy je tedy atmosféra trošku taká lepšia, lebo v princípe, keď je festival a normálne ešte keď je náš slovenský, aj predsa, že je predstavenie slovenskej reči, takže
vždy sme boli prichystení na to, aby sme naozaj dobre zahrali, a myslím, že dnes naozaj bolo veľmi dobre, keď ide o celú ekipu, v zmysle aj technickú, hereckú, takže všetko bolo v poriadku, super. To, čo ma najviac teší, že pazovskí diváci naozaj na tomto divadelnom Vavrine podporujú túto našu prácu, nielen našu, ale prácu všetkých ochotníckych divadel, lebo na každom predstavení je to dosť obecenstva, čo ma veľmi teší, že sa pomaly vraciame do tých nejakých starších čias, kde bola vždy plná sála. A takže tešilo ma, že aj teraz sme už nemali ani stoličiek dosť, aby všetci vošli. A zase musím povedať aj to, že nás prekvapili takým krásnym aplauzom, ktorý bol na konci. Boli sme naozaj nadšení, a ja ako režisér, herci, všetci, takže ďakujem všetkým. Táto komédia sa hrá na malej scéne a bola premalá pre divákov, koľko si ju chcelo pozrieť. Potešujúce je to, že v prvej časti prehliadky všetky predstavenia boli dobre navštívené. Po pazovskom predstavení diváci nám povedali. Vidimočne, baš sa mi páčilo. Odkiaľ ste, z Pazovy? Z Pazovy, áno. Doteraz ste nepozerali toto? Nisom. Toto je prvýkrát, ale samozrejme budem pozerať zas. Niektorí diváci chodia každý večer do divadla. Mám pravdu, vy ste pozerali všetky predstavenia. Aká je prehliadka a čo sa vám doteraz najviac páčilo? Páčili sa mi všetky skoro divadla, čo sme hľadeli, ale toto naše sa mi najviac páčilo. Kováči. Hľadili si už dva raz. Znači, aj znovu si prišiel? Aj znovu som prišiel. Ohľadil prvý raz. Dojmy? Pekne, páči sa mi. Doteraz áno, bola som na každom a toto dnes ma očarilo, môžu povedať. Veľmi pekne bolo, sa mi páčilo, tak pekne veľmi. Sa na cvičení, vysvičení, baš sa vidí, že aj to robia s chuťou, aj pekne veľmi bolo. Gratulujem im všetkým. Všetky predstavenia hodnotí odborná porota v zložení magister art Miroslav Benka, významný umelec, Ján Privizer, režisér, a Miodrag Petrovič, herec Srbského národného divadla. Kultúru hovoreného slova oceňujú Lidia Gedeľovská, profesorka triednej výučby, a Danica Vrbová z Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. O týždeň uvedieme príspevky o ďalších dvoch súťažných predstaveniach na prehliadke a samozrejme aj viac budeme hovoriť o tom, kto zvíťazil. A teraz o Slovenskom vojvodinskom divadle 20-ročnom. Teda toto naše profesionálne divadlo oslavuje v tomto roku 20 rokov a práve na otvorení prehliadky predstavili sa s výstavou, ktorá je venovaná ľuďom, ktorí pôsobili v tomto divadle a zahrali predstavenie Kamenný chodníček. Kamenný chodníček autora Mila Urbánka v réžii Emila Spišáka predviedli členovia Slovenského vojvodinského divadla z Bačského Petrovca na otváraní tohtoročnej prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby Divadelný Vavrín v Starej Pazove. Je to veselohravy predkávaná spevom. Hovorí o láske a o pomste, ale aj o našich každodenných vzťahoch a o tom, že sa nám často stane práve to, čo nechceme, respektíve rieši v náš prospech. Slovenské vojvodinské divadlo zoskupuje hercov z niekoľkých našich prostredí a medzi tými v tomto predstavení hrajú aj dvaja staropazovčania. Marina Baková, ktorá je v tomto divadle poprvýkrát, a Zdenko Kožík, hrajúci v ňom už niekoľko sezón. Toto je už šieste, myslím si, predstavenie. Prvé bolo Chlieba a hry, potom bolo Podozrivá osoba, bol Testosterón, bol Čaj u pána senátora, Profesionál a teraz je Kamenný chodníček. Aké sú skúsenosti a o tých predstaveniach možno spomenúť si, kde ste všetko boli, či boli súťaže, ocenenia? No, skúsenosti sú pekné, práve preto, že sa tam spolupracuje s režisérmi, ktorí sú profesionáli a ktorí majú veľmi jasne, čo chcú. Veľmi sa to rýchlo robí tam, dá sa povedať, profesionálnejšie. Z časti je veľmi namáhavé to, že sa cestuje, povedzme si, zvlášť keď cestujem sám, povedzme v Testosteróne som sám cestoval do Bačského Petrovcu,
A je to namáhavé, keď máte každý deň po obede sa chystať do Petrovca a potom v nočných hodinách sa vraciať, tak ten segment je veľmi ako namáhavý. Teraz naposledy som mal Marinu Bakovú, tak predsa je ľahšie, keď niekoho máte v avte, s kým sa aj porozprávate, aj chytrejšie ten čas ubehne, lebo hodinu a pol skoro treba každý deň v jednom smere, to je 3 hodiny v avte presedieť, tak to je namáhavé, ale už keď sa príde, tak ja divadlo chcem, či ochotnícky, či profesionálne, mi je to jedno, a už je potom to oddych pre mňa. Zatiaľ ste cestovali aj na Slovensko s týmto predstavením, aj hrali v niekoľkých našich prostrediach, no bývali roky, keď ste cestovali aj mimo kontinentu. No to zvlášť bolo z predstavení Chleba a hier, keď sme, povedzme si, boli aj v Egypte, boli sme v Teheráne, kde sme mali aj vynikajúci úspech, takže to boli pekné cesty, zvlášť, že sme s tým predstavením dosiahli aj taký úspech, že sme boli v Belehradskom Bitefe, čo je internacionálny festival, čo môžem počiarknúť ako najväčší úspech, povedzme si, môj v tomto divadle. Že sme sa dostali s jedným predstavením na Bitef alebo na MES v Sarajeve, Exponto v Ljubljane, tak to boli veľmi ako silné internacionálne festivály, kde sme my veľmi dobre pochodili. V posledných rokoch sa mu dostávali stále hlavné roly, najmä v predstaveniach Profesionál a Testosterón. Teraz sa tiež na postavu bohatého Brezovského veľmi tešil. Keď som prečítal text, tak sa lámalo, či budem hrať ja, alebo Andrej z Kysáču, tak či budeme gazdu hrať ako Brezovského. Tak ja som chcel toho gazdu hrať, pretože to taká postava, taký tvrdý gazda, taký lichotník, ktorý má veľa polvoch. Takže to ako herecká výzva pre mňa bolo veľmi akože lákavé. Takže predsa som dostal tú postavu a zatiaľ som spokojný, ako som to zvládol. Aj keď musíme povedať to, že v tomto divadle sa dosť chytro. My sme toto predstavenie nacvičili za 7 týždňov, 6-7 týždňov. Pritom boli ročné oddychy, pritom boli aj niektorí herci chorí, aj sám som bol chorý. Takže veľmi málo skúšok sme mali na toto náročné predstavenie. Náročné za to, že je dosť textu, povedzme si. Ja ho hlavne mám veľa. Takže myslím, že zatiaľ sme to dobre zvládli. Marina Baková, ktorá je na doskách, čo svet znamenajú už niekoľko desaťročí, teraz poprvýkrát zahrala aj v našom profesionálnom divadle. Ako sa stalo? No, Zdenko ma odporúčal, potom ma direktorka toho divadla pozvala, aj bolo dohodnuté, že ak sa nám zapáči, tak pôjdeme na tie proby do Petrovca, sme chodili, tak tu nám aj veľa cesta zabrala času, ale vydarilo sa to. Ako sa vôbec tam robí? Aký je súbor? Vieš čo, tie proby sa veľmi podobajú jedna na druhú. Ja som začala robila s tromi režisérmi a hlavne s tými istými ľuďmi. Niekedy voľak to bol, voľakom predstavení, voľak to nebol. A naozaj sa to podobá. Keď je dobrá nálada, tak je dobrá nálada, tak sa tvorí. Nevidím voľaký, že významný rozdiel zo skúšok s týmto režisérom alebo Petrovci a s týmito režisérmi a v Pazove. Tam sú herci z niekoľkých našich prostredí. Je možno aj cťou zahrať v divadle, ktoré je naše profesionálne? No určite, pretože to všetci okrem Zdenka mne boli neznámi. Znamená, voľakoho som pozeral v voľakom predstavení, ale nepoznali sme ich sa tak, že by sme hrali, takže bola iná výzva, bola ako keď robíme s Pazovčanmi, už sa poznáme, vieme aj, či ja nám je mať dievka aj všetko to ostatné, ale takže iná je blízkosť otázky, ale sme sa mi naozaj tento Petrovský ansambl, čo sme nacvičovali v Petrovci, ja som to aj na Facebooku napísala, to fakt píše sa, že je Petrovské, ale najmenej je tam Petrovčanov, znamená, bolo nás Banát, Bačka, Sriem, aj tí, čo bývajú v Petrovci, vlastne nie sú autochtóni, ale sú dosťahovaní, tam len bývajú, znamená. Hravo stvárnila postavu mlynárovej ženy, ktorá vie byť vypočítavá a lichotivá, ale aj zaplakať, ak vie, že ju to privedie k cieľu. To je kombinácia. Navyše snažím splniť to, čo režisér vidí, lebo jemu najviac verím, že on má kompletný obraz toho divadla. Ako má vínsť, tak sa navyše snažím stvoriť to, ako on vidí. No samozrejme, tu je, to sa tvorí. Potom aj mne príde nejaká idea, mohli by sme takto,
Potom sa z tých ideo vyberie to najlepšie, čo sa zdá, a on, pán režisér, ocení, znamená, či pôjde tak, alebo tak. Takže naozaj som sa, až túto postavu, ktorú som stvárnila, ja som ju inak trocha videla zo začiatku. Nemôžem povedať, že je to tá moja prvotná vízia, ako bola, ako som ju pochopila z čítania textu. No, ale pán režisér je šéf, tak robíš, ako ti šéf povie. A aká je ona? Ako si ju dokonca potom urobila? No, urobili sme ju tak, že by bola taký hlavný stratég celej tej situácii, čo sa deje v tom kamennom chodníčku. Teda ona ovdovela, zostala jej pastorkyňa a jej cieľ bolo vydať, ak nie obe, tak aspoň jednu do bohatého domu Brezovských. Takže bola taká, vypočítava. Ja som sa aspoň snažila, nazdám sa, ktorá je, znamená, postava, ktorá je vypočítava a nevyberá prostriedky, ako príde k tomu svojmu cieľu, teda vydaniu do bohatého gazdovstva. A to sa jej podarilo? No, podarilo sa, keď je to tak. Keď je režisérova vôľa, ako končíme, stala sa režisérova vôľa aj vôľa žien v predstavení. Postavu Evy zahrala talentovaná Katarína Kalmárová z Bojlovice, od ktorej sa dozvedáme, že toto jej je už tretia spolupráca so Slovenským vojvodinským divadlom. Prvá bola v roku 2019 a potom som mala takú kratšiu prestávku a teraz v roku 2022-2023 táto sezóna boli dve predstavenia, jedno detské, Príbeh krajiny, nekrajiny, a teraz toto je najnovšie, Kamenný chodníček. Povieš nám trochu o postave, ktorú stvárňuješ. Ty pritom aj spievaš, aj taká si veselá, rozosmiatá, hravá. Áno, no Evuška je, no taká, ako ste aj povedali. Je taká veselá, usmievavá, líchotí každému, no ale jej cieľom je spolupráca so svojou matkou, aby sa dostala k peniazom. Tak ona je, ako sa to povie, taká zlatokopka. A je jedno, či sa dostane k mladému Brezovskému, či k starému Brezovskému, len aby boli tie peniaze, lebo oni dve sú chudobné, tak ide o peniaze vlastne. A je to také trošku zmenené, lebo klasika, ako keby sme klasicky hovorili a tlmočili tento príbeh, tak ide o takú čistú lásku, no ale my sme to trochu inak urobili, aby sme ešte nejakú dynamiku tam dodali. Marian Pavlov v predstavení Sen Brezovského hovorí, že ho SVD prvýkrát obsadilo a predtým hrával v divadle VHV v Bačskom Petrovci. Postava je zaujímavá. Je to vlastne vojak, ktorý sa po viacerých rokoch vracia k svojmu otcovi, bohatému gazdovi, a tu ho čakajú rôzne, jemu nie až také príjemné, alebo viac menej ktoré ako, také zápletky sú tam rôzne, takže taká jednoduchá postava, úprimná, a pritom má tam rôznych tých takých viac výpadkov, že keď taký vojak príde domov, je to iný svet, ako čo čakal, a zase taký gazda musí sa aj správať voľako, takže také rôznotváre. Slovenské vojvodinské divadlo zoskupuje hercov z celej Vojvodiny. Aká je spolupráca v súbore? Ja som rád. Rád som aj, že režisér je zahraničný. Dobre, keď sa ľudia striedajú, aj nová krv, keď je, aj vymeniť si tie skúsenosti. A napríklad aj s takým Zdenkom Kožíkom som rád, že si aj zahrám, lebo je veľmi skúsený herec. Aj ostatní, čo sú, tak taká tá interakcia a delenie tých skúseností. Síce možno sme dedina vedľa dediny, ale zahrať si spolu je to pozitívna skúsenosť, a ten režisér, hovorím, je úplne iný, ako čo sme doteraz hrávali. Vysoký profesionál, ktorého si veľmi vážim, som ho nazval tak ako vojak, že má takú disciplínu a drží si do toho a má taký pekný prístup, taký odborný, profesionálny, z dištancov, a pritom dosiahne, čo chce. Takže. Slovenské vojvodinské divadlo z Bačského Petrovca oslavuje v tomto roku 20 rokov pôsobenia. Po Bačskom Petrovci, kde sídli a kde bola najprv výstava portrétov pri príležitosti tohto jubilea, presťahovali ju do Starej Pazovy ako sprievodné podujatie 53. divadelného Vavrínu. Venovaná je ľuďom, ktorí v priebehu 20 rokov pôsobili v tomto divadle. Internet, počítače, mobily, tablety sú našimi každodennými pomocníkmi, ale aj zabávačmi. Koľko času trávite denne na internete vy?
a koľko času na sieťach trávia mladí? My sme našli zoomerov, teda mladých narodených po roku 2000, ktorí vedia internet využívať s mierou a keď nesedia za monitorom, venujú sa niečomu, čo je prospešné, dobré, zdravé a čomu by sa mali venovať úplne všetci bez ohľadu na vek. Dnes bude reč o športe. Futbal a basketbal to sú v Starej Pazove asi najrozšírenejšie športy, avšak sú tu aj iné zaujímavé druhy aktivít a jednou z nich je jazdenie a skákanie na doske s kolieskami, ktorej sa hovorí skateboard, z anglického skate, jazdiť na kolieskach, a board, doska. Medzi najhorlivejších skaterov u nás patrí Zlatko, ktorý počas dlhých rokov skákania na skate polámal 8 dosiek. Je teda pochvalné, že na miesto vysedávania pred počítačom je Zlatko často vonku s doskou v ruke. Narodil sa v 2002 roku aj pracujem už. V akej oblasti, ak môžeme vedieť? Závisí, raz som na CNC mašine, a keď nie to, čo sa robí na CNC, potom robím na plastiky. Ty si mladý chlapec, ako je to s tebou aj s internetom, s počítačom, mobilom? Z tej technológie modernej čo najviac využívaš, aj na čo, na aký účel? Komputer najviac, väčšinou zbog filmu, sériou, muzika, igrice a takto, slabo voľa, čo som baš. A máš aj sociálne siete? Mám. Ktoré? Instagram, Viber, Messenger, aj TikTok. A často sa hovorí, že mladí, že pozor, pozor, aby sa nestali závislí. Ty si závislý, alebo vieš si odkontrolovať čas? Viem, áno, viem. Závislí, ak baš nemám čo robiť, potom prevedem hodinu i pol možda, ak nemám baš čo robiť, ináče tak slabo som. My sme ťa stretli so skejtom v ruke, ale okrem skejtovania, keď máš voľný čas, aké máš záľuby, čo rád robíš? Pa inakšie športy, napríklad košarka, futbal, alebo ak máme s družom, tajdem na tento teren, čo urobili novi, alebo takto šetam okolo, činom vonku, takto doma, riedko kedy. Takže super, takže nevysedávaš celé dni, keď je pekné počasie pred počítačom? A keď je pekný čas vonku, normálno, aj vo zime sa išako robím vonku, a keď je zima baš, potom sme nutriliem. Aj to som sa chcela spýtať, že či je skejtovanie skôr taký letný šport, alebo dá sa to robiť aj v zime, keď je november, december, január? Závisí, ako kto voľa voziť. Ja som aj prošlý rok aj zime vozil, keď až nebolo veľmi zima. Vyšli sme, vyvozili sme sa, nesmeta, či je jar, leto alebo zima, môže sa bilo kedy. My sme občas v kontakte a páči sa mi, že sa mi niekedy ozveš aj s takými vtipnými SMS-kami. Neviem, či bola vtipná, alebo pre teba vážna aj smutná, keď si mi napísal, že už je v penzii, ktorá doska? 8. Čo sa stalo? Nie, bol som s priateľom, vozili sme sa jesto ako vo skate, ako Ira. Jedom prvý zad da tri koľak i potom te mogu urobiti, ali premaši, dostane slovo s, aj tak skroz do skate. A mi izmirali, te sam bo ja naredio, skočio, ali sam počeo pukla i už sam vedio všetko. A čo ďalej, kupi sa nova? Planiram za placu si teraz kupiš novu, firma je Ambasador, 6000 dinarov je moja veličina, našao sam všetko čo mi načem. To je ešte aj po veličinách, po veľkostiach? Po nohu. Závisí, kedy broj nohov, tak sa ľadí po dasky. Keď som spomínala tie SMS-ky, tak ešte predtým mi prišla ďalšia správa, že sa ti niečo stalo s rukou. S rukou? Alebo s nohou? S nohou. Zastal som na klinec. Ja potom koľko dlho si nemohol jazdiť? A mňa uzil som jenom týždeň, dva možno. Ďalším zaujímavým a menej rozšíreným športom v našom prostredí je tenis. Úspešná šikovná siedmačka Elena má mnoho pohárov a medailí, pretože veľa času trávi na kurte a nie pred počítačom. Čo všetko robíš na internete alebo na mobile? Posielam domáce mojim priateľom, keď nie sú v škole, alebo si chcem nájsť nejaké zaujímavosti alebo niečo pre školu, nejakú rozprávku, ktorú sme nenašli v čítanke a chcela som si ju prečítať, alebo možno nejaký film.
Asi na internete, na mobile často treba ťa od toho otrhať, alebo máš to nejak obmedzené, rodičia ti dovolia len určitý čas? Ako je to? Nemám určitý čas, ale preto nemám toľko času. Na telefóne som iba tedy, keď potrebuje niekto domáce, a čo sme robili v škole, alebo také niečo. Takže sa nedá povedať, že si nejaká závislá na mobile? Nie, ani nemám času byť závislá. Ja som videla u tebe v izbe tenisové rakety. Kedy si začala s tenisom? Koľko si mala rokov a ako k tomu prišlo, že Elenka a tenis? Najprv som trénovala školicu sporta a potom som chcela probovať tenis hrať, pretože bol prázdniny a tak bol tu jeden tenisový klub a chcela som probovať. A koľko si mala vtedy rokov? V auguste som naplnila 7 a to bolo asi v júne, takže neplných 7. A dodnes robíš tenis. Ako vyzerajú tréningy, ako často máš tréningy, aj to ťa baví tak dlho chodiť na tenis? Áno, pretože tenis je nejako moja najväčšia láska a nie je to tu nič. Počula som s tenisom, pretože tak, chcela som nemi probovať a nevedela som vôbec, že do 13 rokov dosiahnem, aby som hrala tenis. Ako často máš tréningy? Závisí všetko. Tohto týždňa mám asi 4-krát a mám potom aj s mojou grupou cez víkend a tak. Doteraz aké najväčšie úspechy si dosiahla? Kým som neprešla na 14-ku, bola som na jednom turnaji a som tedy osvojila prvé miesto do 12 rokov a potom som razom v januári musela ísť už do 14, pretože som už mala plniť 12. A čo to znamená, že ideš do 14? Čo to znamená? To je kategória od 12 do 14 rokov. Poďte aj od 10 do 12, potom od 12 do 14, od 14 do 16 a potom tak. Takže si získala, vidíme, aj rôzne poháre, medaily, aj certifikáty. Ktorá z tých všetkých cien ti je taká najmilšia, najkrajšia? Nemám asi obľúbenú, ale všetky sú veľmi krásne. Elena sa na rôznych tenisových podujatiach úplne zblízka stretla s takými hviezdami, akými sú Dušan Lajovič či svetová špička Novak Djokovič. A ide jej to veľmi dobre nielen s raketou na kurte, ale aj nám teoreticky vedela vysvetliť slovníček základných tenisových pojmov. Forehand, to sa hrá jednou rukou, backhand sa hrá dvomi rukami, volej to sú na mreži, ako vindiči na mreža, a potom tá udierač voleje. Je to smeč, ktorý je podobný servisu. A servis je to podávanie, áno, na začiatku. Áno, to je začiatok, to je základ. Forehand, backhand a servis sú základy. Za úspechmi céry stojí nielen jej snaha a tréningy, ale aj veľká podpora rodičov. Lakatošovci majú dve deti, okrem tenistky aj futbalistu Janka, a nás zaujímalo, čo všetko tu treba investovať. Dosť času, ale keď vidíš takéto rezultáty, zabudneš na všetko. Ako vy vidíte svoje deti, čo sa týka internetu, mobilu? Myslíte, že často veľa sedia nad tým, alebo ich nejak usmerňujete? Myslím, že ani nie, lebo majú veľa záväzkov a myslím, že nestihávajú. Ona konkrétne do obedu tréning, učenia, škola, po obede večer tréning, tu je aj chor, on folklor, futbal a tak ďalej, ale myslím, že nemajú voľného času veľa na telefón. A ako rodič ste, ako, alebo rodičia ste, ako dosiahli, že deti majú toľko záväzkov? To chceli oni sami, bola to ich žiadosť, alebo vy ste navrhli a ste ich nejak trošku motivovali? Nie, nenútil som im na nič. Ona sama chcela to. To tak počalo, ako by som povedal, bez zaznenia, a potom videl som, že tu jestli rezultáty, a potom som sa dal aj ja do toho. E teraz je už to ozbiljnejšia rozprávka, niekedy ani nemôžem ľať tie tréningy na plus 35, 2 hodiny, 3 hodiny aj tak, takže sa skloním, odídem niekde na kávu.
A potom, keď sa dcéra vráti s takýmito pohármi, medailami, ako vyzerá doma tá atmosféra? Či ju pochválite, čo jej poviete, aby ste ju možno potešili, motivovali ďalej? Takže keď sa vráti s úspechom, ako to vyzerá doma? Keď sa vráti s úspechom, má aj od nás nagrady ešte. Super, super. A tak všeobecne, čo by ste poradili ostatným rodičom, ktorých deti veľa času trávia na internete, na mobile a dnes je ťažko vychovávať deti, čo by ste im tak poradili, aby sa to zmenilo? Musíte ich motivovať na nejaký šport, na nejaké aktivity, ináč to odíde druhou cestou. A keď dieťa povie, že nie, nemá záujem, čo, má byť ten rodič prísny, tvrdý? Nie, nie, nie. Nájsť mu niečo, aby ho to zaujalo aj, aby mal nejakú motiváciu do toho. Dieťa by malo byť fyzicky dostatočne aktívne dennodenne. Základná škola 23. októbra z Golubiniec je jediná škola zo staropazovskej obce zapojená do projektu ministerstiev zdravotníctva, športu a školstva a pokrajinského ústavu pre šport a športovú medicínu. Projekt má názov Každé dieťa má právo vyrastať zdravo. Projekat je osmišljen tako da imaju svakodnevno fizičke aktivnosti, a ovu konkretno dva puta nedeljno. Ono što je također jako važno jeste da to nije samo projekat koji se odnosi na bavljenje sportom i fizičkim aktivnostima, u ono što inače rade na časovima svojim, već je osmišljeno znači da se bave ishranom, načinom života, da promene svoj stav prema tome šta, čime će se hraniti, da što manje vremena provode u zatvorenom prostoru ispred kompjutera. I mi smo uspeli u školi da animiramo jedno odeljenje celo, 602 je u pitanju. Ja bih se ovom prilikom zahvalila roditeljima na nesebičnoj podršci koji su nam pružili i dali saglasnost, bez njih to ne bi moglo da se desi. I tako da oni praktično imaju 5 puta nedeljno fizičke aktivnosti. Znepokojujúcim faktom je, že v Srbsku každé piate dieťa má nesprávne držanie tela a každé štvrté má nadváhu. Preto je tu apel na rodičov, aby svoje deti, hoci aj vlastným príkladom, motivovali k aktivite, pri ktorej sa treba trošku aj zapotiť. A čo by mládeži poradili tí, ktorí pravidelne športujú? Mi smo to i divanili, a i kad smo chceli, a i skatepark, a i šako na mlačih čo vjac, na ulice troška, po parkach na idu. Zato smo mi chceli skatepark, lebo skate je u nas, ako inakši sport, nije to velja. A mi smo zo s tim chceli na čo vjac ih vindu zo domu. A preporuka je međino probać voljač novo. Alebo je to košarka, futbol, voljač, bilo čo, čo se može urobiti vonku, motivacija ta voljaka, jesto i na YouTube velja video, ako motivišu, aby moli vin zvo voka, iš ako teretan, bilo čo nije bitno. A to len fali, to len malo, ako motivacija len. A ako dlho sa ti už venuješ skejtovanju? Pôjde teraz 6-7 rokov odprilike. A za tých 6-7 rokov, a keď sa obzrieš, ako to vidíš, že tá vaša skaterská skupina sa rozrastá alebo zmenšuje? Pa isto závisí raz, je to menej raz, viac závisí kto ako nás vidí. Ja som upoznal deti malé, što je 6-7 rokov, tak majú ojaču, vidia nás, pa potom oni spýtujú, rođa bi kumpili skejt, pa potom pridu gunam i se spitu jako čo se šetsko robi. To je danas jesu trolinka vjac, pa bi to reaslo šetsko vjac je vjac. Tak se da poveda, že ste aj taki skejt inštruktori pre mlači. Ja sam učio ženo 5-6. Preca bi ne boli toliko na telefoni, a bi si našli nejakú zaujímavosť. Ako čo napríklad, aby se naučili niečo nakreslić. To je preca ljepše ako biti na telefone, alebo aby si niečo prečitali, nejakú knihu, správu, bilo čo. Je jedno, či ide o bicykel, plávanie, beh, prechádzku, korčule alebo turistiku. Dnešnou témou bol šport a mládež. A na záver jedna rada pre všetkých, ktorí chcú byť mladí. Americký herec, ktorý žil na prelome 19. a 20. storočia, Jack Kirk, povedal,
človek začne starnúť vtedy, keď prestane športovať. Tak športu zdar! Prvého októbra sa začal lov na bažanty a my sme sa s kamerou vybrali do bažantnice. Tam sme sa porozprávali s ľuďmi, ktorí sa starajú o bažantoch, o tom, ako ich chovajú a mali sme pekný zážitok z tohto pobytu v prírode. V poľovníckom združení Stará Pazova koncom júla kúpili 1000 malých bažantov a teraz 5-mesačné vtáky sú vychované pre lov. Bolo to jedno z najväčších vkladaní tohto združenia. Okrem pravidelného krmenia musia dbať aj o bezpečnosť vtákov, takže s tým zámerom rekonštruovali bažantnicu a nainštalovali videodozor a elektrického pastiera, ktorí pre napájanie využívajú solárne panely, takže dbajú aj o ekológii. Košta dosta novca, kako videonadzor, tako i električni pastir, a i volijeru smo rekonstruisali ove godine, pa može se primetiti da je sada urađena po svim standardima koje zahteva uzgaj fazana. Tento rok bol veľmi ťažký pre chov kvôli vysokým horúčavám a veľkej vlhkosti, takže mali aj straty, ale iba okolo 20 jedincov. A v loveckom združení hovoria, že to nie je tak zlé s ohľadom na všetky problémy, s ktorými sa stretali. O zdravie bažantov sa musí veľmi dbať, preto do bažantnice vchádza iba Janko Dolinej, ktorý sa každodenne stará o nich. Tohto roku máme okolo 1000 bažantov a v lani bolo trocha viac. Teraz tohto kvestu menej, ale je to ich. Tým boli menšie, sa nevideli, že je to toľko. A teraz, keď sa väčšie, teraz je plná voliera. Odkedy ste vy tu angažovaní? Odkedy sa zaoberáte týmto? Ja tu eno 4 roky. 3 roky sme tu boli deň, noc. A teraz je trocha, dochádzam ráno, nachovám vodu aj to dookola, všetko obindem a potom pred večerom zas prídem en hodinu, dve, vidieť, či zjedli, či majú vodu, aj činím to voľačo tu dookola. Ale oni sú teraz na bezpečnom, teda máte aj upravený priestor, aby nemohli nikam zlietnúť a majú aj svoj prírodný ambient. Tu sa majú, keď sa zariaslo tráva, to sa nahalo, aby boli oni ako prírodnom, aby neboli na čistej zemi, nego oni sa sťahujú do tráve. Teraz, ako dostávajú kukuricu aj žito, teraz oni to džobu aj jedia. Keď dostávali granule, to menej jedli, ale teraz bude to za jedno mesiac čisté, ako keby pohrabličko, všetko po džobu. Dobre, oni sa aj veľké teraz, veľa môžu zjesť. Teda, s čím ich to chováte? Práve, ako ste povedali? Teraz tritikala aj kukuricu a chovali sme s granulama za fazánov tieto granule. Ja neviem, o 2,5 tóny oni zjedli, ale ich je to. Niekedy je fazám, ako kuriatka, keď chováme doma tóny, ja vrejím, keď ho vidím tam, ako budeš ty lietieť, keď budú lovci ísť. Prichádza ráno, aby ich nachoval, tiež popoludní skontrolovať všetko a má radosť z práce v prírode. Nachovám, sadnem tu na stolicu, aj potom tak do mraku som tu toka hľadím. Obychádzam po čistý vzduch. Fazáni je to teraz aj tuvoka. Tieto, čo púšťajú teraz, oni ktorý ho nezastrelia, potom sem dochádzajú a potom hľadím, či je. Vy ste vravíte, v predošlých rokoch tu boli stále aj po celú noc, prečo? Noc, na smenu sme chodili 24 hodiny tu, ale teraz ním tu potrebuje, je to narichtované toto, je to pľachy skroz dookola, hustý drôt, veľa je to, tak nemôže sa voľač, aby sa stiahlo. Vnuka by nám narobilo. Pre zdravý a silný chov okrem krmiva potrebné sú i vitamíny a minerály, povedal nám spolubesedník a vysvetlil, že je to stredne veľký vták s výraznými rozdielmi v sfarbení samca a samice.
Je to červeně, to sa kohučíkem mužke, a tieto sivie, menšie troštička, oni to sa sliepčičke. Mm-hmm. Fazáni sa... Fazáni môžu... Fazáni aj 2 kg nejaký má, niekedy môžu byť aj viac, ako veľké. A tieto sliepčičke majú kilo aj pol, kilo aj 200, 300. Mm-hmm. To je... Ale je to niekedy, keď sa chyči do ruky, pekná je. A potom oni vravia, jo, byla masná, že boli masné, keď doma ich očistia. Vy tu vlastne máte podniknuté všetky preventívne opatrenia. Vidíme, že máte aj dezinfekciu nôh, keď sa vchádza dnu. Musí sa veľmi dbať, aby neboli choroby. Pánuka nejde nikto, len ja. Nikto, aj to, keď príde, ja dajme sa tu prevyzliečiem všetko, tá ide vnuka, nachovám, aj. Zapravím, nemá nikto zicházať, aby nedonesť, ak má doma sliepky alebo niečo také, aby sa nepriniesla choroba aj. Polievačka na bažanty sa začala 1. októbra a postupne ich vypúšťajú pred každým lovom. Svaké subote si spúšťajú fazány, závislosť od broja lovaca, koji će doći. Procenat ostrela, tako ispuštenje fazana se kreće negdje među 70-80%, tako da razlika ostalo ostaje u prirodi. Znači 20-30% fazana ostaje u prirodi. Bažant je veľmi významný poľovný vták, bežne rozšírený takmer všade v Európe. Bažanty vyhľadávajú husté porasty, kroviny a zbierajú najrôznorodejšiu potravu, najmä plody a obilie zo živočíchov, rôznych mys a mláďatá hlodavcov. Starostlivosť ochotár po celý rok je v patričnosti lovcov, ktorí podľa potreby konajú odstrel dravcov a čoskoro začnú aj so zimným krmením divých zvierat. Posledný oktobrový deň sme si pripomenuli pamiatku reformácie. Spomíname si vlastne, že 31. októbra roku 1517 nemecký kňaz Martin Luther zverejnil 95 téz proti všetkým nedopatreniam vo vtedajšej katolíckej cirkvi a hovoril, že vlastne každý človek by mal čítať Bibliu vo svojom jazyku. Teda pamiatka reformácie je za nami a na túto tému sa zamýšľa aj farár Ján Cicka. Pomoc naša buď od Hospodina, ktorý učinil nebo i zem. Jeho sveté meno buď od nás chválené a velebené od teraz až na veky vekov. Amen. Slovo Božie je napísané v knihe proroka Izaiáša v kapitole 62. vo veršoch 6., 7., 10., 11. a 12. Na tvoje hradby, Jeruzalem, ustanovil som strážcov, celý deň a celú noc nikdy nesmú mlčať. Vy, ktorí upozorňujete na Hospodina, nedoprajte si pokoja. Ani jemu nedajte pokoja, kým neupevní Jeruzalem a nespraví ho chválou na zemi. Prejdite, prejdite bránami, urovnávajte cestu ľudu, stavajte hradskú, odstráňte kamene, vstýčte koruhu národom. Aj hľa Hospodin dáva hlásať až do končín zeme, povedzte, dcére Sion, aj hľa prichádza tvoje spasenie. Jeho odmena je s ním a jeho odplata je pred ním. Budú ich volať svätý ľud, vykúpenci Hospodinovi, a teba budú volať vyhľadávané neopustené mesto. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi, pohľad na mesta vo vojne je hrozný. Keď vidíme fotografie z krajín, ktoré sú zachvátené vojnami v posledných rokoch, môžeme vidieť, čo vojna znamená. Božie slovo podobne opisuje Jeruzalem asi pred 2500 rokmi.
Tam, gdje je kedisi bolo politické a duhovné centrum Izraela, sotva zostal kamen na kameni. Ljudija djenje bojovali o prežitje, večer zaspavali, a rano vstavali so strahom z djalšijeho utoku zvonku alebo znutra. Prorok tu situaciju vysvetljuje duhovnje. Boži ljud je ohrozeni, ale nije preto, že ih Pán Boh opustil, ale preto, že oni opustili Boha. Vieme pochopiť ťažké položenie Izraelčanov, aj keď podobné vojnové trápenie v súčasnosti neprežívame priamo u nás. Božie slovo nás ale chce poučiť. Duchovný Jeruzalém je cirkev. A cirkev je v ohrození zvonku aj zvnútra. Najmä je ohrozená v tej oblasti, kde by sa malo uplatňovať to, čo je podstatou cirkvi. V čase reformácie bola cirkev tiež ohrozená. Ľudia žili v presvedčení, že človek môže a musí dobrými skutkami získať spasenie a že je cirkev inštitúcia, ktorá má slúžiť k dosiahnutiu toho cieľa. Reformácia ukázala, že tomu tak nie je. Cirkev je v svojom základe ohrozená aj dnes. Čoraz častejšie počujeme názor, že sa človek za nič nemusí zodpovedať Pánu Bohu. To by ale znamenalo, že potom človek nepotrebuje ani zľutovanie, ani Božieho Syna, ktorý za neho bojoval a za neho zomrel. To by znamenalo, že si človek môže prispôsobiť Božie prikázania času, v ktorom žije. Reformácia aj nám pripomína, že Boh povolal duchovných strážcov a pastierov. Nemali by mlčať, ale vo dne a v noci by mali ľuďom pripomínať, že majú pokračovať v budovaní cirkvi. V opačnom prípade nie je možné zachrániť sa. Reformácia umožnila čítať, kázať a počúvať Božie slovo. V materinskom jazyku priniesla tiež učenie o všeobecnom kňazstve. A pretože sme všetci strážcovia a pastieri, všetci môžeme a máme volať, aj hľa prichádza tvoje spasenie. Vierou v Pána Boha môžeme prijať všetko to, čo pre nás Boží Syn vydobil v boji o našu záchranu, spravodlivosť, pokoj, radosť a večný život. Takto bude rásť a silnieť aj naša viera, aj naša cirkev. Amen. Pomodlime sa. Pane Bože, prosíme ťa, dopraj nám, aby sme počúvali a zachovávali tvoje slovo a tvoju pravdu. A uisti nás, že stojíš pri nás a ochrániš svoju cirkev. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vážení diváci, končíme dnešné prvé novembrové vysielanie s vami a pre vás. Teda november je už tu.
Dni sú kratšie, začalo sa zimné počítanie času a ten čas naozaj veľmi rýchlo beží, lebo ani si nevšimneme, už je tu koniec jedného týždňa, potom ďalšieho koniec jedného mesiaca, čo skoro bude aj koniec roka. Všímame si to aj podľa toho, že keď pripravujeme príspevky, v pondelok rozmýšľame, utorok sa dávame do práce a štvrtok, keď sa už pomaly končí v strižni práca, naozaj môžeme povedať, že týždeň sa rýchlo ukončil. No my sa však tešíme na všetkú prácu a na prípravu príspevkov pre vás. Už teraz vieme, že na budúcu nedeľu prinášame zábery zo zatvorenia divadelného Vavrínu, ale aj o tom, ako hrali herci z Banského Petrovca a z Nového Sadu. To je iba časť tých tém, o ktorých bude slov o týždeň. Dovtedy želáme vám všetko dobré. Dovidenia.